Pekný deň, sledujete ďalšie volebné štúdio spravodajského portálu Aktuality tu v mediálnom centre pán Európskej vysokej školy. Dnes s predsedom strany Most Hit Bugárom. Pekný deň. Dobrý deň, prajem. A budem trochu osobná, hoci si netýkame, poznáme sa takmer 22 rokov, ak sa nebýlim. Okrem toho, že treba povedať o Bélovi Bugárovi, že je takou stálicou, je v politike od roku 1990 a pamätá si aj federálne zhromaždenie bývalého Československého parlamentu vtedy ešte, tak v podstate je lídrom... Um, všetkých teda maďarských strán, ktoré sme tu mali. Spomeniem povedzme kresťa maďarské kresťansko-demokratické hnutie, ktoré zakladal potom lídrom strany maďarskej koalície. Dnes líder Most Hit bude aj možno trošku osobná, vie byť veľmi zábavným spoločníkom, ale takisto niekedy vie byť aj trochu náladový a pozor, čo je nebezpečné, má zbrojný pás a vie veľmi dobre strieľať, ale naozaj poďme vážne. Zabudli a... ste niečo uviesť. Tak dajte. Podľa tých najnovších a javov na politickej scéne som aj dinosaurom. Áno, <laughs> a zatiaľ nie gorilo. A nie, poďme zatiaľ. naozaj vážne. Zatiaľ nie. Uh, jedna z požiadaviek tých mladých, ktorí uh, stoja... <laughs> Zagorilou je, že by mala odísť garnitúra, na ktorú sa tu pozeráme tých 22, 22 rokov od revolúcie. Tam bez pochyby patríte aj vy. Beriete to nejakým spôsobom osobne, alebo robili ste si za týto dní, ktoré boli také rušné, takú nejakú istú seba reflexiu, či možno v niečom nemajú pravdu? Tak určite majú v niečom pravdu. To keby som povedal, že nie, tak by som klamal. No minimálne sú tu aj ja vy, ktoré... ktoré a nie sú dobré, ale mne sa zdá, že organizátori neodhadli, že čo treba urobiť. Vyzvať všetkých, aby odišli do, do minulosti, to sa dá. A to nie je problém, samozrejme. Otázne je, či to je zodpovedné. Hádzať všetkých politikov do jedného vreca, aj to sa dá. Je to zodpovedné? A čo ponúkajú mladí? Jedni ponúkajú sasanku, druhí ponúkajú rôzne klamstvá, že boli, boli uh, pokusy ich podplatiť 20, 20 miliónmi, potom, že to bol žár a tak ďalej a tak ďalej. Kde sú programy? Takže uh, práve preto 8. februára sme mali, uh, ako naša strana, strana Moschit, jednu tlačovku, kde sme reagovali na určité názory ulice. Jednak s tým, že tu, existuje tu program Transparentné mesto Martin, takže prečo by sme to nemohli aplikovať na Transparentné Slovensko. A ďalších 5 bodov. To znamená, že zákon o lobbingu, zákon o, o financovaní politických stran a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že ja byť organizátorom minimálne začnem rokovať s tými, ktorí tie zákony prijímajú v Národnej rade a nevyzývať všetkých na odchod. Na základe čoho? Na základe... Dobre, možno budem protiargumentovať, veď naozaj spomínali sme si, že sa poznáme profesne, teda osobne nie, ale vydáme sa už teda dve desiatky rokov. X krát sme možno aj diskutovali o tom. Je tu možno aj taká úvaha ľudí z intelektuálnych kruhov či vy ste vlastne boli už len poslancom, podpredsedom Národnej rady viac ako 20 rokov, či tam 22. nedošlo 22, nedošlo k istej straty také možno kontaktu s realitou, s tým bežným životom, ktorý je na Slovensku, či by sa nemohlo v súvislosti s hlasmi, ktoré volajú po zmene volebných zákonov a volebného systému, možno dať do týchto zákonov, že povedzme dve funkčné obdobia a potom šup zase niečo robiť, čo dáva zmysel a nesedieť len v politike, keď to poviem tak veľmi nahrubo. Keby som teda dodržal to, čo som chcel, že odídem z politiky, prepášte, mal by som veľmi dobrý život. E, možno, že by som sa nesmial na tom, čo sa robí e, na Slovensku a, a na uliciach, ale minimálne by som bol absolútne kľudný. Smerovanie Slovenska by nebolo mojou zodpovednosťou, ale tí, ktorí rozmýšľajú, že dobre dve volebné obdobia, tých by som poslal napríklad do Ameriky. Tam to vyskúšali v jednom štáte a zistili, že práve ten politik, ktorý bol posledné, druhé posledné obdobie, tak v tom momente sa začal správať korupčne, lebo aj tak už nemôžem byť politikom. Rozumiete? Takže každý systém má svoje plusy aj svoje mínusy. Problém je v tom, ak nehľadáme riešenie. Zoberte si napríklad boj s organizovaným zločinom. Neviem, či mladí si pamätajú, že organizovaný zločin začal byť veľmi agresívny v 90. rokoch, dokonca 91-92. Už dokonca sa to dostalo do takej situácie, že ja som dostal napríklad granát, ale to sa nejedná o moju osobu, ale vôbec o systém, že oni boli drzí. My sme prijímali zákony pomaličky, oni vždy tie zákony nejakým spôsobom obišli. Dnes, dnes, v roku 2012, ale už aj v roku 2011, fakticky sedia. To znamená, že sme pomaličky, postupne riešili a vždy sme našli nové spôsoby. Ale uznáte, že táto situácia, ktorá momentálne je v posledné týždne, máme tu protesty na uliciach, ktoré si nepamätáme naozaj možno z nejakých pomočkových vojen alebo lokálnych štrajkoch pri masových prepúšťaniach, nemôže nahrať práve aj takýmto skupinám, lebo viete, na Gorilu sa napojili extrémisti, môžu aj iné skupiny vyskočiť, môže sa aj mafia znovu začať cítiť byť silná, ale práve, lebo tu nie je poriadok. Ale práve, no... Poriadok. Práve toto je nezodpovednosť, nezodpovedné konanie organizátorov. Ešte raz vyjsť do ulic a, a vykrikovať a po prípade obchádzať parlament vajíčkami, to sa dá, aj keď sú teraz cez zimu vajíčka drahé. Všetko sa dá, ale aké riešenie? To znamená, že ak, ak hovoríme napríklad o tom, že nič sa nerobilo, no viete čo konkrétne? Rok 2011. Stačí si otvoriť noviny, niektoré médiá dozadu si pozrieť. Bol bojom vlády, parlamentu so súdcami, so súdníctvom. Prijímali sme zákony, za ktoré sme boli kritizovaní napríklad do súdnej rade. Nedá sa už teraz rozhodnutie súdu nedať, alebo rozhodnutie aj prokuratúry nedať napríklad na internet. Rok 2011 bol aj o príjmaní zákonov proti korupčných opatrení. Nikdy toľko zákonov sme neprijali ako, ako teraz. Ale viete, my vždy reagujeme a to je o tom je legislatívny proces. Reagujeme na konkrétnu situáciu. Bol problém s reštitúciami napríklad pod, pod Tatrami. Prijali sme zákon, že reštitúčné nároky sa riešia v prvom rade v danom okrese. Nedá sa odtiaľto to preniesť niečo tam, kde je, povedzme, je to lukratívnejšie. Ale to je neustály boj. Tí, ktorí využívajú nekalé spôsoby, samozrejme majú najlepších právnikov. Vždy nájdú, preto je paragraf taký, aký je, vždy tam nájdú nejaké únikové cesty. A v tom momente my na to reagujeme a prijímame nové zákony. Pán Bukár, hodili ste otázku do pléna na možno našich kolegov z Mazmediálneho centra, že ako keby vám, mladšej generácii, možno mnohí z vás boli na tých námestiach, chýbal program alebo nemali ste alternatívu k tomu, proti čomu bojujete. Proti či ľuďom, ktorí podľa vás možno aj s nejakým korupčným pozadím 22 rokov okupujú slovenskú politiku. Máte, povedzme, vy na pána Bugara nejaký protiargument? Je Nejak, nejaká reakcia na to, čo povedal, že mladí nemajú program? To som nepovedal, že Respektíve, mladí mali organizátori. by, organizátori gorili, ale je veľmi pravdepodobné, že niektoré zo študentov, väčšinou novinári mladí, sú takí výbojní. Ja si to tiež pamätám z pred 20 rokov. Chcete mu niečo, povedzme, v tomto kole? Povedať? Nie, idem, je to na mne, idem ďalej? OK, tak navrťte odvahu, poprosím vás, lebo takáto šanca už nebude. Ja som Oto. spomínala, že táto relácia, alebo toto nebude vysielanie... v parlamente. Tak, tak, bude v parlamente. Vzniká aj za spolupráce so spravodajským portálom Actuality SK a tam sa aj ľudia pýtali v nejakých četoch, na situáciu aj vo vnútri strany. A ešte si mnohí aj spomínali, a keď sme pri tej korupcii, nedá mi to naozaj v tomto kole spýtať. sa, e, nikdy si nepopierali, že sa poznáte so Skarom Világim, že hlavne v ére SMK participoval na financovaní e, alebo, alebo bol veľmi blízkym SMK, keď sa takto bavíme. Ale posledný deň aj to aj na... na, na teda monitoringov, vašich rozhovorov, ste sa dosť výrazne dištancovali, dokonca ste sa povedali, že dlhšiu dobu ste sa nevideli. Znamená to, že sa obávate, pán Bugár, nejakej negatívnej konotácie, keby vyšli možno bližšie informácie o vašich kontaktoch práve s týmto podnikateľom? Prečo ste sa v posledných dňoch tak radikálne dištancovali? Mm, akože v posledných dňoch? My sme vytvorili novú stranu, Most Heat, pred, no, skoro pred troma rokmi. A v Moste Hýd teda pán Világi vôbec nie je. Ale otázka možno je, že Možne. prečo? No lebo sme sa takto rozhodli. Lebo sme sa rozhodli aj tak, že no, niektorí predstaviteľi a SMK tiež nie sú v našej strane. Lebo sme sa takto rozhodli. O, ale v tej vašej pôvodnej otázke, pán Világi nikdy nefinancoval SMK. Aspoň do tej doby, kým som tam bol ja. Alebo aspoň nepriamo. No. A nie je priamo. Nepriamo. Ani nepriamo, lebo výhodou SMK bolo, čo už nebude výhodou v našej strany. že SMK vždy fungovalo len na južnom Slovensku. Tým pádom stačilo, povedzme, 13 ľudí zapratiť v regiónoch a dokonca niekde stačil aj polovičný úvezok. A, a tie peniaze, ktoré ste získali vo voľbách, a potom na činnosť strany absolútne stačili. Dobre, vráťme no, to ale... k tej pôvodnej otázke. Čiže, idem, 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 idem. To znamená, že Világy mali jedinú úlohu v strane SMK. Bol členom politicko-ekonomického výboru. Ten výbor nám vypracováva rôzne analýzy a zároveň navrhoval ľudí do rôznych funkcií nominantov. A párkrát sa stalo, samozrejme, že sme vrátili, ale predsedom toho výboru bol bol e, pán Harna. Takže to bola úloha Világiho, Napriek tomu sa začali šíriť také reči. Vy ste to priamo nepovedala, ale ste naznačila, on, že on bol e, pokladníkom strany, teda SMK. Môžem potvrdiť, že to bola, prepáčte, blbosť, klamstvo, ale to šíril pán Duraj. Duraj a on nemali sa v láske, neviem prečo, ale... Doka, ale ak by Oskar Világi nebol problém, tak je veľmi pravdepodobné, že by figuroval možno nepriamo v štruktúrach Mostu Hýda, ale v blízkosti Hýdu, tak ako kedysi v blízkosti SMK. Nie, Oskar Világi oh, predpokladám, že využíval určité informácie, ktoré mal, aj v prospech svojej podnikateľskej činnosti. A vtedy, keď sme my zakladali stranu, tak sme povedali, že s podnikateľmi veľkými nechceme mať nič spoločné, lebo samozrejme oni majú iné záujmy. To znamená, nepriamo priznávate, že bol s tým problém, že by mohol reputačne pro... poškodiť. Pani most hit. počúvate, ja hovorím, predpokladám, že je zrozumiteľne po slovensky. Veľmi pekne. <laughs> Keď chcete, môžem aj, aj po maďarsky čiastočne, aj po nemecky niečo, aj po anglicky, ale zrozumieť... Je skúsme vy, vyriešiť Dobre. Oskara Világiho. No, Oskara Világiho netreba riešiť. My sme sa rozhodli tak, že my ideme s ľuďmi, ktorí veria našej myšlienke, ktorí sa prihlásili. Tomu, že áno, treba založiť stranu, ktorá bude mať aj vo vnútri, nie len menšiny zastupcov menšín, ale aj slovákov. Pre, pre niektorých to bolo neprestaviteľné. To znamená, že my sme neoslovovali nikoho, len sme hľadali takých, ktorí boli ochotní túto myšlienku šíriť a medzi nimi napríklad nebol ani, ani pán Viláky. Keby vás dnes večer pozval na večeru, na miesto, kde je vysoká pravdepodobnosť, že sa ocitne bulvár, alebo vás uvidia oči verejnosti, išli by ste alebo nie? On nie je mojim nepriateľom. Ja chodím na večeru s rôznymi, aj s veľíslancami, ale aj s rôznymi inými ľuďmi. tu sa vytvára, a ináč je to zle, ja, nerozumiem vôbec tejto náture. Tu sa vytvára také, také milieu, že ak nejaký politik si sadne napríklad s podnikateľom, no tak určite to je korupcia. Prepášte, ale ja, ktorých som 22 rokov v politike, musím povedať, že toto to, je strašné. Tá Musíte rokovať aj s ľuďmi, ktorí zamestnávajú niekoľko tisíc alebo niekoľko sto zamestnancov. Čo si myslíte, že ako sa nám podarilo zachrániť niektoré filmy? Takže sme s nimi rokovali. Ako sa podarilo počas druhej dzurindovej vlády napríklad e, zachrániť, e, myslím, že počas druhej to bolo, zachrániť napríklad e, Komárňanské lodenice, Slovenské lodenice. Takže sme rokovali s predstaviteľmi lodenic a nielen odborov. A... E, Viete, ja som mal napríklad ako predseda, vtedajší predseda SMK, súdny spor Spento. Ale to ešte neznamená, že ich budem nenávidieť. Ja sa s nimi nestretávam. Ale keby som sa aj stretol, to, to nie je niečo, čo by, čo by vyvolávalo, že určite sa dohodli na nejakých peniazoch. Na, na, na korupcii. Toto je veľmi zlé v slovenskej spoločnosti, že na základe jedného materiálu, ktorý čas, čiastočne môže byť pravdivý, predpokladám, že aj je, sa tu vytvára také podnebie, že kto sa stretne s podnikateľom, je skorumpovaný politik. A to ale uznajte, obidvaja vieme, o čom hovoríme. Jedna vec je rokovať na formálnej úrovni a zachrániť firmu a druhá vec je dohodnúť si financovanie strany. A medzi tým je diametrálny no, rozdiel. Pani redaktorka, vy ste sa ma nepýtali, či by som bol ochotný si sadnúť s pánom Vilárnym ohľadne financovanie strany. Keď sa opýtate, poviem, že nie, nikdy. Vy ste sa opýtala, či by som po, e, prijal, povedzme, takéto pozvanie. Možno, že aj áno, ale asi, asi nie teraz, lebo každý večer sme niekde vonku, takže na večeru nie.